Koľko má kôň konských síl? Možno je to pre niekoho prekvapivé, ale zastaralá jednotka výkonu, kôň či konská sila nepredstavuje silu jedného koňa. Aj keď merania nie sú v tomto prípade jednoduché, odhaduje sa, že kôň v plnom cvale môže vytvárať výkon niekde v rozmedzi 12 až 14,9 konskej sily. Ale pekne po poriadku. Konská sila je jednotka výkonu a popisuje rýchlosť, akou sa práca vykonáva. Najčastejšie sa s ňou môžeme stretnúť pri meraní výkonu motora automobilu, kedy býva spravidla udávaná súčasne s kilowattmi, respektíve wattmi, ktoré sa štandardne používajú na udávanie výkonu. Zavedenie konskej sily navrhol James Watt, ktorý potreboval predávať svoje parné stroje a ich výkon potreboval k niečomu prirovnať. V minulosti mal skúsenosti s poníkmi a ich ťahaním a odhadol, že kone môžu mať od nich o 50% vyšší výkon. Zjednodušená definícia konskej sily hovorí, že má ísť o energiu, ktorú je potrebné vynaložiť na presunutie 249 kg o 30 cm za 1 sekundu. To je približne 745 W v anglosaskom meraní. Watt prostredníctvom niekoľkých veľmi zjednodušených meraní prišiel na to tak, že jeden kôň tlačil mlynské koleso 4 hodiny a pri prepočtoch prišiel na to, aký má zviera výkon. V skutočnosti však maximálny mechanický výkon koňa môže byť oveľa viac ako 12 koní. Toto číslo pochádza od dvojice vedcov, ktorí v roku 1993 publikovali článok v časopise Nature, založený na pozorovaní a udávajú, že maximálny udržateľný mechanický výkon koňa na kilogram jeho svalov môže byť v rozmedzi 100 až 200 W. Vedci tiež odhadli, že kostrové svalstvo koňa je asi 45% jeho celkovej hmotnosti, no pri behu využíva len 30%, ak si vezmeme 600 kg koňa, potom by teoreticky mohol produkovať 18 000 W energie. To by v prepočte mohlo znamenať 24 konských síl. To môže byť ale precenené a s odvolávaním sa na 10-ročia staré údaje sa vedci domnievajú, že zdatný kôň by mohol mať pravdepodobne výkon už spomínaných 12 až necelých 15 konských síl. Pre lepšie porovnanie, menšie autá ako napríklad Škoda Fabia môžu dosahovať výkon okolo približne 70 až 100 koní. Výkonnejšie, ale stále bežné automobily môžu mať výkon na úrovni do 200 koní. Ak sa ale pozrieme na pretekárske autá, napríklad v súťaži Formula 1, tak tam sa pohybujú výkony na úrovni 800 koní a rôzne športové špeciálne autá môžu mať výkon aj 1000 konských síl. Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite dať like alebo odber a sledujte nás aj na budúce. Buďte smart, buďte interes.